Vo Fonde spravodlivej transformácie je 459 miliónov eur, z ktorých veľká časť bude smerovať do nášho regiónu. Pripravených je viac ako 400 projektových zámerov. Dôležité je preto aktivovať všetky kapacity, ktoré pomôžu verejnému alebo súkromnému sektoru, aby sa Horná Nitra úspešne transformovala. Aby sme dali dokopy všetky týmy, ktoré medzičasom vznikli a majú vlastne riešiť pomoc pri transformácii regiónu Horná Nitra. Možno, aby aj tak vzájomne sa podporili a vzájomne pozdielali tie nejaké svoje názory na možno to, čo by sa malo robiť, aby sa to nejakým spôsobom zefektívnilo, lebo uvedomujeme si, že pre tie úspechy je veľmi dôležité, aby sme mali tých ľudí, ktorí tie zámery nachystajú a budú schopní ich implementovať. My môžeme pomôcť tým, že sa snažíme analyzovať alebo teda poskytovať informácie v rôznych socioekonomických indikátoroch, poskytnúť možno kontext, možno nejaké príkladové praxe. Spolupráca je dôležitá pri čerpaní eurofondov, čo je poznačené komplikovanou administratívou. Tie odporúčania v podstate sú definované pre samosprávy a na druhej strane pre vládu. Pre samosprávy možno prepojiť nás, referentov, projektových manažerov a pracovníkov úradov spoločne do nejakej diskusie veľkej. A pre tú vládu skutočne tam najväčší problém asi vidíme v tej komplikovanosti čerpania momentálne eurofondov, v veľkej rozmanitosti príručiek a v spleti paragrafov, ktoré by sa mali zjednotiť a vlastne dostať pod nejaký jednotný dokument, ktorý by všetci mohli v podstate veľmi plynulo ovládať a na základe ktorého by sme vedeli všetci plynule čerpať tie prostriedky. Rovnako potrebné je, aby obce a mesta mali pripravenú stratégiu a ciele, ktoré chcú naplniť. Ten Fond spravodlivej transformácie má jednu takú závažnú klauzulu, nesmieme na nikoho zabudnúť. Čiže musí byť, to je to slovo spravodlivá v tom názve toho fondu. A tak, aby všetci tú príležitosť mali možnosť využiť. Transformácia prinesie nielen zmenu energetiky, ale i priemyslu a dopravy. Práve dopravné potreby obyvateľov by mali byť naplnené aplikovaním systémov tzv. Inteligentnej mobility. Predstavujeme aj niekoľko konkrétnych riešení, najmä vo využití digitálnych dát v inteligentnom riadení dopravy a zároveň aj jeden veľmi praktický spôsob, ktorý umožní transformovať napríklad nepoužité železničné trate na cyklotrasy veľmi efektívnym spôsobom a zároveň ide ešte aj o projekt, ktorý prispieje k recyklácii materiálov, ktoré sa inak hromadia na skládkach. Ide o projekt, na ktorom spolupracujú slovenské inovatívne firmy so Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave. Zavedenie systémov inteligentnej mobility, ale i energetickej efektívnosti do praxe si opäť vyžiada spoločný postup a spoločných expertov. Nie je reálne, aby v každom menšom meste boli tí experti k dispozícii, čiže musíme sa baviť o tom, akým spôsobom by sme mohli spolupracovať, robiť také spoločné tie zámery, tak aby sme vo finále tie peniaze dokázali čerpať, pretože sú tam bariéry zase z tej samosprávnej stránky, že každé mesto hospodári so svojím rozpočtom a musí byť jasné, kto má v tom projekte akú úlohu, kto je za čo zodpovedný.